Poviem okamžite ľudí, ktorí sú drzí, ktorí sú hrubí, ktorí sú vulgárni, ktorí sú agresívni. Absolútne nemám pocit, že by som mala s takýmito ľuďmi udržiavať nejaký kontakt. Takto si očistiť priestor môže ktokoľvek z nás. V zásade prosto nedať im priestor, nedať im ten hlas v tom našom priestore. Ja nemusím byť za dobre s každým, ale tá slušnosť v komunikácii by mala fungovať. Bez milosti blokujem. A nech si myslí každý, kto chce, čo chce. Takého človeka ja by som domov do obývačky nepozvala a takého nepozvem ani do svojho priestoru sociálnych médií vlastne, lebo na čo? Toto je cesta prosto blokovať neslušných, vulgárnych, agresívnych jedincov. A nech si oni ostanú vo svojej krčme niekde a nech si tam spolu nadávajú, ale nikto ich už nebude počuť.